Dobrý deň, volám sa Beata Krasňarská, pochádzam z Pastuchova. Dnešná výstava s názvom Oslobodenie má v podstate ľuďom trošku priniesť také hlbšie vnímanie sveta, ale práve z tej pocitovej stránky, čiže nie iba z tej pracovnej, ale vlastne z toho vnútorného tie vzťahy. V podstate týka sa to hlavne mám veľa námetov, ktoré sa týkajú rodiny, vzťahov, priateľstiev, lásky. Takže chcem vlastne týmto ukázať ľuďom, aby nezabúdali na tieto hodnoty, ktoré v podstate ľudí združujú, aj keď sú niekedy ťažké časy, ale práve na základe tých priateľstiev a lásky dokáže človek viacej prežívať to skutočné žitie, ktoré vlastne sme tu mali ďalej a ďalej odovzdávať. Takže ja verím, že dnešná výstava sa bude páčiť mnohým, pretože si to hlavne hovorím pocitové veci a veľmi rada som teda všetkých privítala, ktorí by sa chceli pozrieť na túto výstavu, ktorá trvá do 18.10. Je to v Palantickom múzeu v Piešťanoch.